Dnes som si pre vás pripravil naozaj zaujímavý príbeh, o ktorom ste už možno počuli, no rozhodne nie všetko. Preto som sa rozhodol vám ho ukázať bližšie a povedať vám o ňom ďaleko viac. Určite video odporúčam dopozerať až do konca, stojí to naozaj za to. Všetko sa to začalo jedného dňa, kedy sa narodilo dievčatko menom Lina Medina. Konkrétne sa narodila 27. septembra v roku 1933 v okrese zvanom Tikrapo, ktoré sa nachádza v štáte Peru. Ako vyplýva z dátumu narodenia, momentálne má 86 rokov, no presne o týždeň oslaví svoje 87. narodeniny. Život tohto dievčaťa šokoval celý svet a dnes sa na ňo dopodrobna pozrieme. Vyrastala ako každé iné dieťa a nikto v tej chvíli netušil, aký život ju čaká. Hneď ako dievčatko oslavilo svoje 5. narodeniny, jej život sa výrazne zmenil. Začalo to tým, že sa sťažovala na bolesti brucha. Aj napriek tomu, že mala ešte len 5 rokov, nebolo to v skutočnosti nič neobvyklé. Jej brucho však ráslo čoraz viac a rodičia sa začali obávať toho najhoršieho. Mysleli si, že ich dcerka má v bruchu masívny nádor a tak čo najskôr zašli do nemocnice. Lenže tam jej lekári povedali niečo, čo nečakal absolútne nikto. 5-ročné dievčatko bolo v skutočnosti už 7 mesiacov tehotné. Táto správa lekárov doslova šokovala celý svet. Na prvý pohľad to však znie ako nemožné, no sledujte ďalej a dozviete sa pravdu. V nemocnici ju ošetrujúci lekár vzal do vyspelejšej nemocnice, aby potvrdili tehotenstvo. A tak sa aj stalo. 5-ročná Lina Medina bola naozaj tehotná. Je to však naozaj pravda alebo nie? Ako je vôbec možné, že tak mladé dievča otehotnelo? Za všetko môže jej diagnóza, pretože sa narodila so zriedkavým stavom, ktorý sa nazýva predčasná puberta. Nie je to nič iné ako v podstate skorý nástup vývoja. Väčšina dievčat začína prežívať pubertu okolo 10. roku života, chlapci o 1 až 2 roky neskôr. Lina dostala svoju prvú menštruáciu, keď mala ešte len niečo okolo 3 rokov. Prsia sa jej úplne vyvinuli a to ledva stihla oslaviť svoje 4. narodeniny. V 5 rokoch mala už rozšírenú panvu a kosti jej začali rýchlo dozrievať. Lina sa tak oficiálne stala najmladšou potvrdenou matkou na svete. Svojho syna na svet priviedla cisárskym rezom 14. mája 1939 a to kvôli nedostatočne rozvinutej panve. Dieťa sa narodilo s hmotnosťou 2,7 kg a bolo vo veľmi dobrom zdravotnom stave. Meno dostalo Gerardo a to po lekárovi, ktorý ho donosil. Netrvalo dlho a začali prvé špekulácie o tom, že ju pravdepodobne zneužil jej vlastný otec. Toho následne pre podozrenie zatkli, lenže pre nedostatok dôkazov bol prepustený. Lina však dodnes neprezradila, kto je biologickým otcom jej syna. Syna neskôr vychovávala v presvedčení, že Lina je jeho sestra. Lenže v svojich 10 rokoch zistil skutočnú pravdu a to, že je jeho biologickou matkou. Gerardo žil až do roku 1979, keď napokon odišiel zo sveta na ochorenie kostnej drene vo veku 40 rokov. Zaujímavé je, že Lina Medina stále žije a ako som už spomínal, presne o týždeň oslaví svoje 87. narodeniny.